Pred 2 rokmi dostala spoločnosť Jabloň od Trenčianskeho samosprávneho kraja do prenajmu priestory bývalej strednej odbornej školy na ulici Falešníka v Prievidzi. Zámerom bolo vytvoriť tu kultúrne a kreatívne centrum Galéria Jabloň a to sa aj darí. Niektoré zrekonštruované priestory už dokonca slúžia verejnosti. Máme tu prvých nájomcov, máme tu otvorenú recepciu Galérie Jabloň, ktorá bude de facto takou informačnou kanceláriou pre turistov zároveň. A ľudia si tu môžu kúpiť už aj nejaké drobné upomienkové predmety, magnetky a podobne, čo sa týka mesta Prievidza. Renovácia celej budovy ešte nie je dokončená, ale najväčšie práce, ako sú rekonštrukcie elektrických rozvodov, kúrenia, vody, sú už hotové. Jednotlivé priestory pripravujú podľa požiadaviek nájomcov. Verím teda, že v priebehu najbližšieho roku už tá budova bude naozaj žiť takým spôsobom, ako by mala. A bez pochyby tomu dopomôže aj pripravované múzeum. Múzeum vtedy bude návratom do minulosti. V jednej časti bude expozícia z obdobia od 50. do 90. rokov minulého storočia, v druhej návrat do úplne starej histórie Prievidze. Taká, aká bola možno v 18. a 19. storočí, takže verím, že to bude aj veľmi zaujímavé pre návštevníkov, pre ľudí a verím, že budova Galérie Jabloň, tak ako je pomenovaná, tak bude žiť tými ľuďmi a každý si tu nájde pomyselný ten svoj priestor na realizáciu, na svoje plány a že aj ľudia sem budú radi chodiť. V budove nájdu priestory komerční aj nekomerční nájomcovia. Z radou tých nekomerčných tu budú organizácie, ktoré častokrát robia charitatívnu alebo kultúrnu činnosť, ako napríklad Zelený bicykel, Informačné centrum mladých. Funguje tu už požičovňa zdravotníckych pomôcok, aj občianske združenie Spolu sme Prievidza. Ten priestor na to nekomerčné nájomné je otvorený naozaj aj pre ateliéry, aj pre pracovníkov v oblasti kultúry. Ak by chcel niekto urobiť naozaj nejaký zaujímavý ateliér, alebo ak máme nejakých šperkárov a podobne, tak budeme radi, ak si vyberú náš priestor. Za myšlienkou urobiť v meste takéto centrum je Michal Dobiaš. Svoje rozhodnutie neľutuje, a to aj napriek rôznym prekážkam, ktoré bolo a je treba prekonávať. Ja stále v tom vidím to pozitívum a je to taká vec, ktorá ma aj ľudsky naozaj že baví a samozrejme, že je veľmi veľa problémov, od technických problémov cez peniaze, lebo viete, hovorí sa, že za peniaze aj hotel v Paríži, keby bol dostatočný kapitál, tak dá sa aj tá budova relatívne veľmi rýchlo urobiť, ale stále sa na to teším a ja verím, že to bude žiť tým svojím životom a že sem ľudia budú radi chodiť. Podmienkou pri uzatváraní zmluvy s Trenčianskym samosprávnym krajom bolo preinvestovanie určitej sumy peňazí do obnovy budovy. Tá je po 2 rokoch naplnená. My už iba teraz formálne robíme znalecký posudok, pretože zdokladovať to Trenčianskému samosprávnemu kraju musíme legitímnym znaleckým posudkom. Výsledok 2-ročnej práce budú môcť Prievidžania i návštevníci mesta vidieť počas dňa otvorených dverí. Prvý ročník bol síce 1. mája, tento rok to bude 1. septembra. Vždy ten deň otvorených dverí bude bývať 1. mája na sviatok práce, pretože v tomto období aj iné kultúrne a kreatívne centra robia ten ich deň otvorených dverí. Ale vzhľadom k tomu, že v tomto roku boli tie podujatia kvôli korone zrušené, tak sme sa rozhodli, že my naozaj 1. septembra tohto roku robíme 1. máj. My vrátime čas a pozývam všetkých na 1. mája, ktorý bude 1. septembra, deň otvorených dverí v Galérii Jabloň. Už teraz sa pripravuje časť niektorých expozícií a je sa na čo tešiť. Ja stále hovorím, že sme zasobení lepšie ako Technické múzeum v Prahe aj Brne dohromady.